Všetky vás srdečne vítam, milí otcovia, bratia v kňazskej reholnej službe, bohoslovci, reholné sestry. Všetkých vás. Dobre počuť vzadu? Či mám bližšie? Dobre počuť. Dobre, času nie je veľa, teda ako bolo avizované alebo nebolo avizované, chcel by som rozprávať o rozlišovaní duchov. Neviem, či ste počuli niekedy o tom, o rozlišovaní duchov. Čo to znamená? Rozlišovanie duchov v duchovnom živote, duchovní autori od počiatku cirkvi sa tomu venovali. Teda môžeme v histórii nájsť mnoho cirkevných otcov, už v 5. storočí, Diadochus z Fotiky, to je v dnešnom Turecku, v tej východnej časti vlastne jej, alebo možno už skôr až tam do Perzie zachádzalo, hovoril práve a zhromaždil mnohé tieto základné pravidla o tom, ako vedieť rozlišovať duchov. Neskôr v stredoveku svätý Ignác z Loyoli, ktorý mnohí poznáte, zakladateľ jezuitov, tiež aj ja som jezuita, neobjavil nič nové. Neobjavil nič nové, len znovu na novo dal mnohé pravidlá na papier a dal ich, aby začal ich cez duchovné cvičenia praktizovať a poučať nimi aj svojich veriacich, alebo tí, ktorí prichádzali za ním. Práve na základe vlastnej skúsenosti, o tom si budeme ešte hovoriť. Veľký učiteľ duchovného života Scupoli, Talian, vykladá zásahy rozlišovania duchov v svojej knihe, ktorá sa volá Duchovný boj. A to ukazuje aj takisto jednu takú dôležitú vec, že viete, niekedy sa hľadajú, viete, silou, mocou nejaké rozdiely medzi východom a západom, východnou západnou cirkvou. Treba povedať, že táto kniha Duchovný boj bola tak významná, že mnísi na hore Athos jednoducho ju preložili a začali praktizovať, i keď mu jej dali iné pomenovanie a dali meno, že ju napísal Nikodem Hagiorita, a ju používajú aj dodnes. Viete, mnohí o tom ľuďom nevedia, nehovorí sa o tom, že ako vzájomne mnohí títo autori v prvom tisícročí nerobili nejaké veľké rozdiely. Samozrejme, po oddelení cirkvi, po schizme východnej začali sa silou, mocou hľadať, aby sme sa odčlenili od schizmatikov a tak ďalej. Ale asi najznámejším týmto autorom, ktorý sa venoval takémuto katalógu, bol Evagrius Ponský z konca 4. storočia, kedy hovoril o 8 zlých duchov, z ktorých neskôr sa vyvinulo 7 hlavných hriechov. Hej, takže viete, nič nové tiež Západ nevymyslel. Gregor Veľký použil práve týchto 8 zlých myšlienok, zlých duchov, ktorí jednoducho sú tie isté, potom keď poznáme 7 hlavných hriechov. Preto je dobre o nich hovoriť a dobre učiť už deti od malička, a nielen, že to vedia na katechizme, ale je dobre, aby sa o tom rozprávalo aj neskôr, o čom budeme dnes čiastočne rozprávať. Teda, keď hovoríme o rozlišovaní duchov, musíme povedať, že vieme, že tie zlé myšlienky, ktoré človek má a ktorým dá súhlas, sa premieňajú na náš vnútorný súhlas a premieňajú sa na hriech. Kde vzniká náš hriech? Tu, v našej mysli. V našej mysli a v našom srdci. Teda nie vonkajškovo. My zvonku dostávame len isté impulzy. Ale nie hriech. Hriech je po našom súhlase. My musíme dať súhlas. Až vtedy človek hreší, to možno na druhú prednášku, 5 takých stupňov, toho, že ako prebieha tento boj, ale hriech je, keď my súhlasíme jednoducho povedané s tou myšlienkou zlou, ktorá sa nám všelijakým spôsobom núka, natíska, a ak my s ňou nebojujeme, tak my ju príjmeme za svoju a povieme, dobre teda, no, keď inak nedáš, tak jednoducho urobíme tak, jak nás pokúšaš. Teda môžeme povedať, že ak každé zlo začína myšlienkou, každé zlo začína myšlienkou. Každá vojna
aj tá druhá svetová, aj prvá svetová, začala jednou myšlienkou, kde v hlave jedného človeka dal na ňu súhlas. Tam začala vojna. Naše vojny začínajú v našich srdciach, v našich mysliach. Teda môžeme povedať, že takisto aj dobro má svoj počiatok v myšlienke. Teda každé dobro, ktoré robíme, a vieme, že ako hovorí aj svätý apoštol Pavol v liste, všetko, čo dobre robíme, robíme pod vplyvom Svätého Ducha. To znamená, nie z nás, ale že my dávame súhlas. To znamená, takisto sa nám ponúka aj dobro. A hovoríme teda o dobrej myšlienke alebo o dobrých vnuknutiach. A je teda dobre sa naučiť v duchovnom živote rozlišovať medzi týmito dvoma druhmi myšlienok. A keď čítate životopisy svätých, keď ich čítame, dúfam, že ich čítate, životopisy svätých, lebo pre duchovný život je to veľmi dôležitá vec, čítať životopisy svätých, lebo nimi nám sa vieme povzbudiť a ukazujú nám, ako oni bojovali a ako oni vedeli rozlišiť tie duchovné myšlienky dobre od zlých. Na to máme čítať životopisy svätých. Hej, ako súčasť duchovného života. Preto vás k tomu povzbudzujem. A preto aj v minulosti boli mnohé zbierky, Zlatá legenda a tak ďalej, kde sa vlastne čítali tieto životopisy. A vaše babičky určite majú, staré mami niekde tam zažltnuté zo spolku, alebo kde také knihy. Čítajte, vyťahnite a čítajte ich, lebo je to dôležité pre duchovný život. Jednoducho, ako oni, a nám to ukazujú, čo ukazujú nám tie životopisy? Ako sa oni dopúšťali chýb, to znamená, na vlastných životoch videli, že ako sa dali dostať. Veď, ak sa hovorí, vlastná skúsenosť je asi tá najlepšia. Aj v tom zlom, aj v tom dobrom, v zmysle, že keď sa niekto poučí alebo nepoučí. A takisto, ako vedeli, či nevedeli rozlišiť tých duchov. Keď hovoríme o rozlišovaní duchov, prečo hovoríme o rozlišovaní duchov, keď hovoríme, že tu ide o myšlienky? V 12. kapitole Apokalipsy, 12. knihe Zjavenia apoštola Jána, ktoré hovorí a sa vracia k vyprávaniu, rozpráve knihy Genesis o pôvode hriechu. Odkiaľ sa nabral hriech? A v takých hrubých rysoch nám zhrňuje celé učenie Biblie o zlom duchu a o jeho úlohe v dejinách spásy. A tam nám predstavuje aj v tejto apokalypse také osobné stretnutie Krista s kniežaťom tohto sveta. To znamená, v tom, povieme, apokalyptickom zmysle nám ukazuje, ako vlastne ten boj prebieha. A vieme, že aj z toho hľadiska otcovia cirkvi vysvetľujú rôzne udalosti Kristovho života. My vieme, že Kristus na mnohých miestach bol v konfrontácii so zlým, a tak najvýraznejšie vieme v pokúšaní na púšti 40 dní, kde on bojoval s týmito trojakými myšlienkami alebo pokúšením. Hej, ale o tom nechcem rozprávať. Jednoducho, ten boj Kristus zažil. A Božie slovo ho zaznamenáva. Teda, ak my ho prežívame, nečudujme sa tomu, že to je niečo nezvyčajné. To patrí k životu kresťana. Teda môžeme povedať, že celý náš duchovný život je bojom, duchovným bojom. Preto sa aj duchovný život často nazýva duchovný boj. Viete, že svätý apoštol Pavol hovorí, zoberte si štít viery, prilbu spásy, meč ducha. To sú tie veci, tie, ktoré my ako kresťania máme používať. To sú tie zbranie, ktoré my máme mať. Samozrejme, nie sú otvorené. A na inom mieste hovorí, vy nebojujete s telom a krvou, ale s nebeskými mocnosťami, s démonmi, ktorí vás obchádzajú a hľadajú, ako vás zraziť. Takže ten boj je. Sväté písmo hovorí a predkladá človeku voľby práve to, ktorým, také voľby, ktorým sa nemôžeme vyhnúť. Jednoducho, my v živote musíme robiť voľby. A celý náš život je o voľbách. Už to, že keď sa možno malé dieťa rozhoduje, čo robí, voľby do školy, aké krúžky si vyberá, jakých kamarátov si vyberá, jak neskôr si možno vyberá školu, na ktorú pôjde, možno partnera životného si vyberá, možno si vyberá dom, možno koľko detí budeme, môžeme povedať, viete, že neustále celý život musíme urobiť voľby v našom živote. Voľbu rozhodnú, ktorú za teba nerobí ani matka, ani otec, musíš urobiť ty. To je zrelosťou kresťanstva,
životom, zrelosťou kresťanského života, že vieš urobiť voľbu a že za túto voľbu vieš niesť zodpovednosť. V tom je zrelosť človeka, aj zrelosť kresťana. A práve pri týchto voľbách niekedy môžeme narážať na prekážky. Teda my vieme, že proti Božiemu hlasu v nás, proti nášmu svedomiu, hlasu svedomia, počujeme aj iný hlas, ktorý ti hovorí, to poznáme všetci, ostaň dlhšie na tom počítači. Ťukni ešte aj tam, na tú stránku. Aj na tú ťukni. Pozri, už keď si teraz tu, tak ťukni aj na tú. A tak pozeráme, jak to klikáme, ťukáme, preklikávame. Hej. To sú tie hlasy. My stále môžeme v jednom momente povedať, chod do keľu, ipage satana, vypínam počítač, idem preč. Je to v našej moci. Takisto, ako v našej moci je to, nevedieť tomu odolať a my tomu vábeniu, spočiatku sladkému, ale potom horkému a vysmievačnému, keď nás diabol dostane tam, kam chce, padáme. Padáme a toto je dneska, viete, veľmi veľký problém mladých ľudí, vás, nás, každého z nás, že máme s tým problém, hlavne na internete, kedy naozaj vieme, že tam nie sú len dobré veci, ale zlé veci, mnoho zlých vecí, ktoré ťahajú človeka dole. Teda to diablovo našepkávanie je stále niekde. A preto, aby sme to vedeli rozlišiť, je potrebné práve vedieť, že ako to rozlišiť. V Novom zákone, v prvom liste Korinťanom 12. kapitola 10. verš, 1. Korinťanom 12, 10, ale takisto aj v prvom liste Jána 4, 1, máme a vyslovene nás tí apoštolí vyzývajú k tomu, aby sme rozoznávali, akým duchom sa to, čo nesie. Teda výrazom rozlišovanie myšlienok chceme naznačiť pole, kde sa začína a kde vlastne sa aj v zásade rozhoduje o všetkom. Tam v tej myšlienke sa rozhodne. Keď sa rozhodneš dobre a vieš odhaliť diabla od začiatku, si vyhral na ten boj jednotlivý. Ale ako neodhališ, tak on ťa privedie tam, kde on chce a nie ty. A ty si môžeš myslieť, že to je dobré a správne. Teda, kto je schopný rozlišiť dobre myšlienky od zlých? To, že hovorí Boh, vieme, v starom zákone bolo úlohou prorokov. Mudroslovné knihy, čítajte mudroslovné knihy, viete, že tam vlastne sú napísané kniha múdrosti, kazateľ, Kohelet a tak ďalej. Oni práve ukazujú to, aby nás učili rozlišovať v múdrosti od bláznostva, od takej hlúposti. A tento problém stojí aj ako hlavný predmet mnohých autorov duchovnej literatúry. Teda môžeme povedať, že umenie rozlišovať myšlienky je v prvom rade Boží dar. Teda nie je to dar, ktorý my sami si nadobudneme. Je to Boží dar. A mnohí duchovní otcovia hovoria, autori, že dar rozlišovania duchov je najväčším darom, ktorý môže kresťan mať. Dar rozlišovania duchov. Svätý Ján v prvom liste, svojom prvom liste, 2. kapitola 20. verš a 27. verš hovorí, že táto duchovná skúsenosť je pomazaním, že je to stav svetla. Teda viete, niečo, čo dostávame, stav svetla, toho nadprirodzeného svetla, nestvoreného svetla. A svätý Anton Pustovník, ktorého viete, žil v 4. storočí, hovorí toto. Je potrebné veľmi veľa modlitieb a veľa askézy, aby sa po prijatí tohto daru, tejto charizmy, rozlišovanie duchov od Svätého Ducha, mohlo rozlíšiť, čo sa týka každého diabla, každého démona. Hej, teda veľa modlitby, veľa askezy. Teda viete, o tom je duchovný, že povieme, na čo sa modliť? No práve na to, aby my sme vedeli rozlíšiť zlého ducha od dobrého ducha. Jednoducho, to musí byť život v Kristovi. A askéza. Askéza ako niečo nevyhnutné. Niečo, načo oni tam, oni sa postia v piatok, alebo oni idú tam, nepozerajú, nejdu na zábavu. Viete, to všetko má svoj význam.
To je práve na to, to sú prostriedky, ako diabol povedal Pán Ježiš, tento druh diabolstva nie je možné vyhnať ničím iným, iba modlitbou a pôstom. A toto bude platné do konca sveta. Teda toto hovorí svätý Anton Pustovník. Tiež vám odporúčam si prečítať jeho životopis od svätého Atanáza. Život svätého Antona Pustovníka, alebo opása, opáta. Veľmi dobre čítanie a veľmi ako mnohom hovorí vlastne o rozlišovaní týchto duchov, keby ste chceli vedieť viac. Teda toto poznanie je okrem toho plodom aj dlhého pozorovania. Teda hovoríme opäť o takej synergii pôsobenia svätého ducha z jednej strany, ale aj z našej strany pôsobenie práve neustálého praktizovania, skúsenosti. Hej? Ja sa musím učiť. Ja sa mám to učiť robiť. Hej? Čo tiež človek sa učí. Teda skúsenosť, ktorú možno nadobudnúť takou duchovnou intuíciou. Takže človek sa stane schopným rozpoznávať, ktorá myšlienka odkiaľ viedla. Môžeme hovoriť a pýtať sa, sú aj dnes proroci, ktorí vedia nám vyložiť tento hlas? Je táto otázka oprávnená. Vieme, že v starom zákone títo proroci boli, v novom zákone takisto sú zmienky o týchto prorokoch v kresťanských spoločenstvách a treba nám povedať, že tento dar proroctva oceňovali aj zvlášť cirkevní otcovia. To znamená, viete, patristická doba, niektorí hovoria do 7. storočia, niektorí až do 12. podľa toho, kde ako východ hovorí až do 12. storočia. Teda slovo prorok dostalo aj istý hanlivý význam. To treba tiež aj v cirkvi vedieť. Prečo? Lebo sa rozšíril medzi falošnými prorokmi zo sekty montanistov. Montanisti. Montanizmus bol blud, ktorý bol cirkvou odsúdený. Teda, čo znamená výraz prorok? Znamená niečo, že Boh hovorí ústami niekoho. Teda, aj pre cirkev je táto charizma podstatná. A je dobre si všimnúť, že vo východných cirkvách kresťanských nazývali dobrého duchovného otca prorokom. Hej, to je tiež dôležité. Teda hlavnou funkciou bolo tohto proroka, toho duchovného otca, povieme tých starcov, vedieť pomôcť tomu žiakovi rozlíšiť a povedať mu, ktorá inšpirácia je dobrá, a ktorá naopak je zlá. Tu hovoríme možno o tých starcoch, o duchovných vodcoch. Každý z nás by mal mať svojho duchovného vodcu. O tom si ešte povieme. Preto sa radilo predovšetkým mladých, a tu už aj hovorím teraz, odhaľovať duchovnému svojmu otcovi každú myšlienku a potom nechať na jeho rozhodnutí, čo mám robiť. Čo to znamená? Duchovné vodcovstvo znamená to, že ty máš byť ako pohár čistej vody pred svojim duchovným vodcom. To neznamená to, že ty mu nehovoríš, a to tomu nepoviem, a čo sa bude si o mne myslieť, že taká som až zlá, taká hriešná, taký slabý, a nepoviem mu to rád. A toto používa diabol na to, aby s nami potom manipuloval. Teda ak chcete naozaj pokročiť v duchovnom živote, nájdite si dobrého duchovného vodcu. A ako raz budete mať, povedzte mu o sebe všetko. Zopakujem to ešte raz. Povedzte mu o sebe všetko. Len vtedy máte šancu uspieť pred úkladmi diabla, ktorý to neskôr môže využiť na to, aby tebou manipuloval. Ak nepovieš všetko. Práve to, čo nepovieš, na tom bude ťahať nitečky a povie, no, čo by si to hovorila? Sa zosmiešniš úplne, budeš úplne ako taká sprostania, hlupania. Čo si o tebe ten kňaz pomyslí? Vieš si to predstaviť? A čemu to nepovedz? Nie, pozor, k tomu prídeme. Teda, dôležité je mať tohto duchovného vodcu, ktorý nám pomáha vedieť. Viete, jak malé dieťa musí mať niekoho, kto ho vedie, keď sa učí čítať. Jak sa naučí malé dieťa čítať? Musí mať učiteľa, preto ide prváčik, má šlabikár, veľkú tašku a učia sa A, B, Ema, Ma, Misu, Misa, Ma, Mamu, alebo tak, viete, to všetko možné. Toto je tá základná abeceda, viete, a preto potrebujem duchovného vodcu. Kto si myslí, že je taký duchovný, že ty nepotrebuješ duchovného vodcu, pozor, pozor, si na šikmej ploche.
Teda ak si myslíš, že vieš, raz ideš tu na spoveď, raz tu, raz tam, raz tam. Koľko máš obvodných lekárov? 10? Ja mám jedného. Vidíte, toto v tom vieme mať jasno. Máme jedného lekára, obvodiaka, ktorý vie, má celú moju zdravotnú kartu. A vie o mne všetko. On to tam si od toho porodu môjho, keď som sa narodila, vie prečítať, aké detské choroby, všetko, aké operácie, všetko, aké výsledky krvi pred 10, 15, 20 rokmi. Až do dnes. Kto z nás, keď je chorý, nemá dôveru k lekárovi, povedzte? Každý. A o čo viac v duchovnom slova zmysle máme mať dôveru k duchovnému vodcovi, ktorý si ho vyberáme. Pozor, on ma môže povedať, nehnevaj sa, neberiem ťa. Má na to právo. Viete, to je veľká zodpovednosť byť duchovným vodcom. Takže vy ho môžete požiadať o to, aby bol vašim duchovným vodcom. Ale on môže povedať, vieš čo, nemôžem, už mám toľko toho, že hľadaj inde. Modli sa. Nemáš duchovného vodcu, tak sa modli, aby ti ho Pán ukázal a hľadaj. Nie ich veľa, pozor. Preto viete, najlepší, ktorí sú, ich je málo. A oni sú tak zaťažení, jak strápce. Viete, hrozná, že jednoducho, alebo tie včely, ak je ten strápec, tak sú ovisnutí a nestihajú prijímať duchovné deti. Teda, kto však má takúto záľudnú myšlienku, nerad ju hovorí druhému. Toto vyjadruje svätý Ignác Loyoli, túto skúsenosť príkladom. Keď chce falošný milenec zviesť nejakú dievčinu, chce ostať skrytý, chce ostať v utajení a chce, aby všetko bolo držané v tajnosti. Lebo keby to dcéra povedala svojmu otcovi, ten by už vedel, ako to všetko poriešiť. Ale dokiaľ mu to dcéra nepovie, ten milenec hrá svoju úlohu. A taktizuje. Môže manipulovať týmto dievčaťom. Ja ťa mám rád. Čo tam, nehovor nikomu inému, ani vašim. Máš ma viac rada, alebo svojich rodičov. Pozri. Šadu, už nesi malé decko, nesi soplava. Ver mi, ja ti chcem dobre. Takto koná diabol. Diabol nechce, aby ty si rozprávala veci svojmu duchovnému otcovi. Lebo v momente, kedy mu to povieš, svojmu duchovnému otcovi, niečo, čo ťa hryzie, s čím máš problém, v tom momente diabol stráca svoju silu. A pokušenie prestáva takto. Teda diabol sa snaží nám našepkať nejaký klam, lebo on je otec lži, hej? On je opica Božia, diabol. On vždy klame, vždy. Diabol nikdy nehovorí pravdu. Nikdy. Len klamstvom ťa dostane aj mňa. Nie pravdou, pozor. On robí vždy naopak ako Kristus. On vždy robí naopak ako Boh. Teda, vždy nás sa snaží presvedčiť o tom, aby sme duchovnému otcovi nehovorili všetko. A ja vám hovorím, a just, hovorte všetko. A chcete mať pokoj v srdci. A chcete mať radosť v svojom duchovnom živote. Hovorte svojmu duchovnému otcovi všetko. On vám povie, toto už mi nehovor, dobre, v poriadku. On vás usmerí, neboj sa, on ti povie, čo máš povedať. Ale ty povie všetko. Teda, keď mu povieš tú zlú myšlienku, že ťa pokúšam, ľahko je vtedy toho diabla premosť. Teda, kvôli tomu je vlastne to úsilie, aj tá vytrvalosť na to, aby sme mali dobrého duchovného vodcu, ako som vám povedať. Mať niekoho, koho budeš mať úplnú dôveru, odhaliť všetky myšlienky, aby si ty mohla hlavne na počiatku duchovnej cesty, duchovného života, správne kráčať. Teda, ako môžeme povedať, ako vieme odhaliť? Teraz, teda otázka je, teda všetko máme naozaj hovoriť všetko? Pozor. Máme hovoriť, keď hovoríme o myšlienke, tým neznamená, že všetko, čo ťa napadne a čo každú minútu prežívaš, máš hovoriť. Však vieš, na ten duchovný rozhovor máš, povie ti 50 minút, nemáš tam 5 hodín času. Viete, to je tá skúsenosť. Čo znamená všetko? To znamená to, čo tým žiješ. Čo v tebe hýbe. Viete, máme nejakú myšlienku, viete, jeme.
dáčo nám ide v hlave. Ideme po, čakáme na autobus, dáčo máme v hlave, viete, dáčo nám niečím žijeme, hej, niečo nás trápi. To vidíte na tvárach ľudí, že dáčo na čím rozmýšľa. Ide po ulici, nepozerá nikoho, hej, zamyslený. To znamená, niečo prežíva, ťažké možno, alebo či ľahké. A tak ďalej. To znamená, o to máme hovoriť, hej. Toto ma trápi. A ty vieš, že tým sa potrebuješ podeliť, urobiť rozhodnutie. Preto, pozor, neráte sa nikdy s prvým človekom, ktorého stretnete o svojich duchovných veciach. Nie s prvým, ktorého vám príde na ráno. Ráte sa s tým, ktorý bude aj žiť evanjelium. Ktorý žije Božie slovo. Ktorý žije naozaj duchovný život. Niektorý sa zdá. Ježiš hovorí, podľa ovocia poznáte strom. Nie podľa listia, že má pekné listy, ten figovník, alebo ten fikus, alebo neviem čo. Pekné nablískané listy, dokonca aj v zime. V zime má spadnúť listy dole a na jar majú vyrásť. Ale podľa ovocia spoznáte aj duchovného vodcu. Teda, jednoducho je to človek, ktorý má Svätého Ducha a pozná ľudské srdce. Jak som hovorím, takých ľudí je málo, nie je veľa takých duchovných vodcov, preto modlite sa a hľadajte. Je to dôležité, aby ste takého, ale nájdete ho, uvidíte. Lebo jednoducho je taký a treba takého si nájsť. Teda hovoríme o tom, že potrebujeme rozlišiť medzi týmito dvoma vnuknutiami. To znamená, aj svätý Ignác urobil také pravidlá. On má dvojaké až pravidlá, keď pôjde na duchovné cvičenia ignaciánske. Jedni sa hovoria, že sú pravidlá prvého týždňa duchovných cvičení a druhé pravidlá sú druhého týždňa. Ja skôr dnes hovorím o tých pravidlách prvého týždňa. To znamená pre tých, ktorí začínajú to žiť, aj ten duchovný život, alebo aj začínajú rozlišovať tie duchy. To znamená, aké je základné pravidlo? Keď svätý Anton Pustovník sa uchýlil do púšte, urobil svoju prvú skúsenosť s rozlišovaním myšlienok. Teda môžeme rozlišiť myšlienky podľa účinku. Dobré vnuknutia dávajú vyniknúť nevyslovnej radosti v nás. Dobrej nálade, odvahe, chuti do duchovného života, vnútornej obnove, pevnosti myslení, sile a lásky k Bohu. Tak sa prejavuje dobrý duch v nás. Máme horlivosť, sa tešíme z duchovného života. Chceme sa modliť, ideme na svetú spoveď a tak ďalej a tak ďalej. Naopak tie druhé myšlienky zlé, aký majú sprievodný charakter? Strach v duši. Zmetok a rozharanosť v nás. Smútok. Nenávisť voči asketom. No to je ale, to je taký pobožný. Taká svetuškárka. Fúr chodí do kostola. No to je, pozrite, to je tá svetuškárka. To je ona. Hovorí z teba závisť. Lebo ty sama to nemáš? A závidíš to, že ona žije duchovný život. To je znakom, že nie si pod vplyvom dobrého ducha. Práve naopak. Takisto malomyselnosť k čnostnému životu, nezriadenosť, chovaní v emóciách. Viete, naše emócie sú rozbité. Raz tak, všetko ide širom šárom. To je prejavom práve toho, že nemáš pokoj v srdci. Teda môžeme jednoducho povedať v jednou vetou, to, čo znepokojuje, pochádza od diabla. Zatiaľ, čo Boh dáva tvojmu srdcu pokoj. Jednoducho to rozlišíš. Ak máš srdci pokoj, je to dobrého ducha. Ak si vnútri rozháraný a nevieš, čo skorej, no tak to ja nie od dobrého ducha. Ako môžeme toto pravidlo uplatňovať vždycky? Pozor, nemôžeme vždycky uplatňovať toto pravidlo mechanicky. Niekto môže byť učičíkaný v zlých návykoch a môže byť takto burcovaný. Ale pozor, treba rozlišovať aj rôzne pocity pokoja. Lebo nie všetky môžu pochádzať, nie každý pokoj prichádza od Boha. Môže byť aj klamný pokoj, ktorý pochádza od tohto sveta. Je kľud, istota, všetko je fajn, všetko je v poriadku, na čo sa rozčulovať? Klidek, dobre je nám, fajn. Som na gauči.
na tablete, na mobile si to všetko tu pozriem. Klídek, daj pokoj, máš pokoj. Nestaraj sa do druhého, ani ty sa nestaraj do mňa. Všetko je fajn. No to není Boží pokoj, pozor. Hej. Rozumiete? Lebo evanjelium nám sľubuje pravý pokoj, ktorý dáva Kristus. Len ten vedie k dobru. Poďte všetci ku mne, ktorí sa namáhate. A ja vám dám odpočinuť. Poďte si oddychnúť ku mne. Hľa, ja som pokorný a tichý srdcom, hovorí Ježiš. Teda, tak často pociťujeme, viete, znepokoj. Je to normálne? Normálne si uvedomuje svoj vnútorný stav až v istom zmysle, keď tento stav trvá dlhšie. Teda, môžeme povedať, dajte mi pokoj, mám zlú náladu, nechcem sa s nikým baviť. Duchovné knihy nehovoria o zlej nálade, ale často hovoria o neúteche. To je taký špeciálny duchovný termín. Neútecha. A upozorňujú, ako ovplyvňuje naše vzťahy s Bohom. Aj v plnení našich náboženských povinností. Svätý Ignác Loyoli v duchovných cvičeniach nazýva neútechu dvojbodka. Temno v duši. Mám tmu. Zmetok. Pohnutky k nižším a svetským veciam. Že ma to ťaha k svetským radovánkam. Jak inú, ostatní na diskotéku. A ja. Niečo, kúpiť nové, kamarátka, nové šaty, nové tenisky. Hoci nemám na to, požičam si. A ja chcem. Alebo ja neviem čo. Jednoducho viete, všetko to, čo tento svet, čo nám núka. A my ideme za tým. No čo by som nemohol, však som v tomto svete. Žijem, pozor. Pán Boh ti daj rozum. Aj slobodnú vôľu, aby sa vedeli rozhodnúť. Teda, ďalej, ten stav neútechy, kedy sme, viete, pobadaní k neviere, k stavu beznádeje, hej, sme zúfali, viete, ľudia už sú, viete, aj toto je, všelijaké myšlienky, no, nechcem zachádzať do niekoho, ale aj to, že o čom je ten život, o ničom, kašlem na taký život, hej, kašlem na rodičov, čo mi stále hovoria, čo mám robiť. Počúvaj rodičov, rodičak sú tvoje dobro. Keď budeš ty rodič, mama, oco, uvidíš, čo to je. Hej, to je taká odbočka. Ideme ďalej. Teda, toto všetko, hej, napríklad, viete, že duša je bez lásky. Že je taká lenivá, vlážna, smutná. To je všetko stav neútechy. A cíti sa odlúčená od svojho Boha. Cítili ste, ako keby vás Boh opustil. Hej, to je stav neútechy. Takisto môžeme hovoriť v moderných termínoch o nejakom zhnusení, viete, frustrácia, som frustrovaný, mám pochybnosti o všetkom a o všetkých. Naozaj ten Boh je, kto vie, či je? Kde je, keď teraz ho tu necítim? To je stav neútechy. Teda, ako si počínať v takomto stave? Je nutné reagovať. Človek nesmie sa nechať vláčiť svojou rozháranosťou. Teda čo je, čo dáva Ignác aj duchovní otcovia? Keď si v takomto stave, konaj proti. Si lenivý? Tak jednoducho dvihnem zadok, sprepačený a idem. Vidíš kopu riadov, až sa nech sestra poumýva. Čo ja mám? Ja sa učím. Dajte mi pokoj. Hej. Viete, toto je, hľada si vyhovorky, klameš. Používaš taktiku diabla. Ja sa učím a pritom sa vôbec neučíš, ale použijem to, lebo to, a víš, funguje to. No, diabol sa teší, lebo už ťa chytá, už ťa namotáva. To znamená, choď umyť ten riad, aj keď sa ti nechce. Príde zo školy domov, hej, ako som unavená, no tak si pol hodinky trošku odcvič, pospí, odlož, trošku si zacvič a o 4.00, 16.00 sádni k tomu písacemu stolu, otvor a píšte úlohy. Úcate slovíčka z angličtiny, hej, ten projekt, ktorý máš urobiť, pekne ho urob, nechávaj na 10. O 10. už nič neurobiš večer. O 4. po obede máš sa učiť na skúšku, íď do tej knižnice, keď si v vysokoškolách, len tam pekne si sádni a študuj. Hej, na ten zádok a listuj, keď sa, tak sa mi nechce. Skúšky, fú, krásne, vonku, ostatní idú vonku, už idú už na kúpalisko. A ja tu ešte mám jeden za počet a skúšku, tak sa mi nechce. A pustím si trošku nejakú pesničku, som sa rozveselil.
Alebo pozriem taký filmik, a trošku taký filmik si jeden pozriem, jeden filmik, potom si pozriem druhý filmik a potom vidím, že jedna hodina v noci, no. Tá nič, tá trošku, sa musím učiť, bo zajtra mám skúšku, no. Potom sa nečuduj, že skúšku neurobiš. Potom neprikladaj Bohu to, že ty si skúšku neurobil. Ty si lenivý. Ty si lajdak. Jak to my tu hovoríme, hej? Lajdak. Tak teda nebuď lajdak, ale zapni. Viete, toto všetko je to, čo máme robiť. Aj v duchovnom živote. Nechce sa ti modliť nejakým pádom. O to viac, tedy, keď sa ti nechce modliť. Zober si, sádni si, otvor si Božie slovo, zapal si sviečku pred ikonou, pred obrázom, čo? A modli sa. Keď ti nič nejde, tak otvor žaltár, modli sa žalmi. Panečky, na spoveď som už nebol 3 mesiace. Počkám ešte mesiac. Nie. V tom momente, kedy si to uvedomuješ, že mala by si ísť na spoveď, ale máš strach, lebo diabol ti navar. A vieš si predstaviť tomu kňazovi, budeš hovoriť. A v jeho očiach doteraz taká si bola úžasná, sveta. Čo si o tebe pomyslí? Nic si nepomyslí. Povie, no tá nič. Neboj sa, takých spovedí počul. Nie jednu, ani nie dve. V tom momente chod sa príprav na spoveď a hľadaj, tu šprintuj ku minoritom a bude a na spoveď. Pochopili ste? To znamená, keď sme v tak... Lebo ten stav môže prísť, viete, v duchovnom živote, ten stav neútechy. Ale to znamená, my môžeme z neho výjsť. Práve ako, že jednoducho budem robiť proti. Hej, budem robiť násilie na sebe. Ale vždy v konzultácii s duchovníkom. To znamená s tým duchovným otcom. Vždy musíte byť v kontakte s ním. Lebo on ti povie, si v duchovnej neúteche. Teda vieš, čo máš robiť. Toto, toto, toto. Hej, takže to je dôležité vedieť. Prečo? To znamená, je nutné reagovať, ale potom predovšetkým dva také dôležité body, ktoré sú, aby sme získali ten stav duchovnej útechy, hej, ten stav dobrý. Získať dôveru. Predovšetkým dôverovať Bohu, že Boh má ma rád. Že môj nebeský Otec ma miluje, takého, aký som, takú, akú som. A ma drží v mojich rukách, v svojich rukách. A mať dôveru voči Bohu. A potom mať slobodu. Viete, takú vlastnú slobodu mať, že nedať sa ničím zotročovať. Joj, ide film. Joj, ide zápas, pohár UEFA. A ja keď ho neuvidím, tá čo? Tá nič. Tá ho neuvidíš jednoducho. Vyskúšajte si to, chlapci, hlavne. Či ste slobodní. Či viete preskočiť jeden zápas pohára UEFA, jedno finále. Keď to dokážete, ste slobodní. Aj vy, dievčatá. Hej, to hlavne tak si to viete na tých seriáloch, viete vyskúšať, na kredencii, na čom možnom. Tam si to viete vyskúšať, či ste slobodné, slobodní alebo nie. Vyskúšajte si, či dokážete týždeň bez Facebooku vydržať. Keď vydržíš týždeň bez Facebooku, si slobodný. Ale keď nie, to ti ukáže, že si neslobodný, že si otrok, že si neslobodný, že máš toto ucho prebité, jak ten otrok s takú veľkú kariku. A že máš na nohách puta, veľkú gulu, ktorú vláčiš za sebou. A jednoducho si neslobodný. Tvoje srdce nepatrí Pánovi, Bohu, ale niečomu inému. Prečo je to dôležité? Lebo jednoducho máme odporovať. Máme tomu odporovať, ako hovorím. Vyburcovať sa. Vôľu, aby sme odporovali. Teda ďalším pravidlom, ako diabol funguje a ako pracuje, je, že my máme aj prirodzené zlé náklonnosti. Hej, môže sa to dať banálne, ale dobre to vyjadruje tú zásadu, ktorú hovorí. Diabol sa voči nám správa ako hadavá žena, hašterivá žena, ktorá sa tak chová, že jednoducho, keď sa začne hádať, hnievať, a jednoducho sa menej, joj, dáme hlavu medzi ramena a sme ticho. To znamená, tak diabol reaguje. A čo treba urobiť? Sa vzoprieť. Čo ty mi tu rozkazuješ? Čo mi ty tu hovoríš? A tá žena začne, ja nič, len som tak dačo naznačil. No, bo za to. On to priporovnáva k tomu. To znamená, aj svätý Anton Pustovník hovorí, vzopri sa zlému. My sa musíme vzoprieť.
To je dôležité preto, aby sme mohli potom odolať tým pokušeniam tomu, keď nás to napadá a kedy nás to premáha. Dobre, takže už nebudem dole, to prekročím, preskočím, už není toho veľa. Ešte vládzajte počúvať. Hej, no dobre. Teda, prečo, teda otázka je, môžete povedať, prečo Boh dopúšťa nám, aby sme takéto duševné stavy mali? To je dôležitá otázka. Prečo Boh dopúšťa? Čítali ste knihu Joba? No, keď ste čítali, dobre. Keď ste nečítali, tak si ju prečítajte. Prečo Boh dopúšťa, to sú tie mudroslovné knihy, sapienciálne, ktoré sme si hovorili v Starom zákone, prečo Boh dopúšťa na Joba utrpenie, bolesť? Tam to je vyjadrené. Kedy mu diabol hovorí, dobre tomu Jobovi, keď ty ho držíš na ňu ruku nad ním a ho žehnáš, daj mi ho na trošku. Prepožičaj mi ho. Dovoľ, aby som mohol siahnuť na neho. A uvidíme, či ti bude verný, či ťa nebude preklínať. A Boh mu dáva možnosť, hovorí, dobre, dávam ti na istý čas, aby som vystavil skúšky a ty si ho zober ako na skúšku a uvidíš, kto je Job. A to je preto. To znamená, všetky utrpenia sa pre neho stali skúškou jeho čnosti. Viete, my častokrát vnímame utrpenie ako niečo negatívne. To je veľmi zlé. Utrpenie sa nám, my v utrpeniach a v týchto námahách, skúškach sa máme utvrdiť v našom čnostnom živote. Viete, ľahko sa mi to tu hovorí, hej, teraz. Viete, v živote trošku inak to. Hej, ale vieme, že prichádzajú. Choroba, neurobí skúšku, vykopnú ťa zo školy, tvoje kamarátstvo, priateľstvo s devčaťom tvojim sa rozpadlo, si hotový, celý svet sa zrútil a ty nevieš, ako budeš fungovať. No sú také situácie. Duchovná neútecha teda je istou skúškou predovšetkým pre tých, ktorí sa chcú oddať životu modlitby. To znamená, Boh ťa dopúšťa na to, že či naozaj ty chceš žiť s Bohom. Alebo či to len hráš. Či to naozaj myslíš vážne. Napríklad Sveta Terézia z Avily sa o nej vie, že celé roky trpela. Ale nakoniec bola odmenená veľkými videniami. Teda môžem povedať, že každý kresťan potrebuje byť nejakým spôsobom cvičený neútechami. Hej? To znamená, viete, patrí to do duchovného života. Nečudujte sa, že keď prídu. Nie ste ani posadnutí, ani neviem čo, pozor, hej, na to, veľmi opatrne s tým, hovorím, hľadať všade diabla, pozor na to. Boh je našou oporou a našou záštitou. Ježiš Kristus je víťaz, ktorý nám dáva život a je stále pri nás. Hovorí, ja som s vami po všetky dni do konca sveta. Pozor na to, hej, že tu som, či nie som posadnutá. Tak. Veľmi opatrne toto, hej. To nerozhoduj ty o tom. Na to máš duchovného vodcu znovu, ktorý ti povie, čo máš robiť ďalej, hej. Takže tiež chcem toto povedať tu k tomu. Teda jednoducho potrebujem byť tak trošku cvičený. Teda aj tieto skúšky nie sú preháňané, že by ste vedeli, Boh len toľko na nás naloží, koľko vládzeme. Pozor, nie viac. Boh na teba nenaloží viac, neboj sa. Len toľko, koľko zvládneš. Však je tvoj otec. Mi povedz, ktorý otec so škodoradosťou pozera na syna, jak tam dusí tie husle. Tak nechaj ho trošku podusiť tie husle, že by nacvičil to, čo na zajtra na hudobnú má, ale tiež nerobí z toho, viete, sadistu, že ho tam do rana nechá cvičiť. Však je otec. Má ho rád. To hovorím ako príklad. Viete, on vidí, že my sme v takej situácii, ale chce nás upevniť, aby sme boli pevní v kostkách, jak sa povie, pevní v bokoch. Teda musí trošku nám dať aj také skúšky. Dobre, to je dôležité. Teda aj v tej neúteche je potrebné mať vždy nádej. Proste si o dar, o čnosť nádeje. Na konci to dobre všetko dopadne. Lebo Boh je so mnou. Môj nebecký otec je so mnou. Hej, to je dôležité. Teda, ak sa niekto rozhodne vydať na cestu duchovného života, na začiatku nadšený, spievame chvály, všetko, fajne všetko, len do istého času. Hej, pozor na to, milí mladí priatelia.
Nebuďte naivní. Príde kríza. Nebude sa ti nechceť ani na chvály chodiť. Povie, ale také chvály. Mám dosť toho už. A povieš, na čo tam budem chodiť do toho kostola? Boh sa na mňa vykašľal. Nie, nevykašľal sa. Takže pozor na také, viete, príliš emotívne, viete, citové. Nebuďme ako ľudia tohto sveta. Buďme normálni, múdri. Boh nám dal aj, viera nie je len cit. Viera je aj srdce, ale aj rozum. Rozum mi ukazuje a hovorí, verím v jedného Boha, stvoriteľa všetkých vecí, viditeľných i neviditeľných. Vtedy si zopakuj kredo, vyznanie viery. V čo veríš? Vtedy, že keď toto není také, aké by si chcela? Boh je v tebe, aj pritom aj v tebe, aj keď to není, keby si chcela. Hej, teda viete, pozor na city. Hej, lebo diabol, viete, dokáže aj s tým manipulovať nás. Hej, teda viete, aby to nadšenie nebolo plné a potom nastane vyprahnutosť duše, ako hovorím, nechuť k duchovným veciam a tak ďalej a tak ďalej. Teda, každý máme svoje slabosti. Každý z nás. To vieme všetci. Keď si takto myslí tu, že nemá ich, tak je na omyle. Každý z nás ich má. A teda mnohí sa tak aj ospravedlňujú. No vieš, ja s tým nič neurobím. To je môj charakter. Ja taký som. No čo s tým? Je možné premôcť vlastné chyby? Áno. Takisto ako existujú telesné choroby, takisto existujú duchovné slabosti. Niekto má sklon k melancholii, iný sa ľahko rozčúli, ďalší je od prirodzenosti lenivý. Všetci sme nejakí. A teda ďalšia príklad, ako sa diabol správa, svätý Ignác hovorí, diabol sa schová ako vojenský veliteľ, ktorý sa chce zmocniť pevnosti. Najprv si obhľadá celú pevnosť a hľadá, v ktorom mieste múr tvojej pevnosti, tvojho hradu, je nejaký taký slabší. Kamienky tam začínajú vyletávať, travička tam rastie, hej, takéto travička už rastie, to znamená, už tam není malta, ale zem. A keď je tam zem, no to znamená, tam príde trošku vody, trošku mrazu a tak o 2 roky to už bude zas slabšie a tak a nájde si nejakú skulinku a povie, no tu má také jedno slabé miesto, tu si nevie dať jazyk na úzdu a má problém s tým tá naša dievčinka. Ona je taká dobrá všeobecnosti, ale s tým jazyčkom nevie si poradiť. No tak vieme, že kde pôjdeme na ňu. Cez ten jazyček. Keď príde nejaká pletka a ju budeme skúšať, ako to ona vydrží. To znamená, viete, hej, môže to byť niekoho problém jazyka. Nevie udržať. Nevie udržať tajomstvo. Vieš, čo sa stalo? Ty, nemala by som ti povedať. Nikomu nepovedz, nikomu. Vieš, čo sa stalo? Toto. No viete, toto je tá slabina, hej, v tej pevnosti. Diabol tam zaútočí. V tom najslabšom tvojom mieste. A tam ťa dostane. Preto je dôležité, aby sme pozerali, skade príde útok. Preto musí bdieť naše srdce. Preto máme byť bdeli. Kresťan je ten, ktorý bdie. A to znamená vigília. Čo znamená, viete, pôst? Čo znamená, že ja bdiem? Čo znamená, že ja sa neopijem do nemoty? Pozor na alkohol, bratia a sestry. Alkohol je najväčšia plaga na Slovensku. To je najväčšia droga. Najúčinnejšia. Pozor na to. Oslabuje vôľu aj pozornosť. A jeden pol deci, jeden pohariček, nič mi neurobí. Jeden drink, mixovaný dajaký džusik s dajakým neviem čím. To nič mi, to môžeš. Čas sme na diskotéke. No. A potom druhý drink a už potom nevieš, či bol tretí, či štvrtý, či piatý. A potom to ide. Pozor na alkohol. Aj vy, dievčatá, chlapci. Pozor na to. Buďte bdeli. Diabol na to čaká. Pozrite si, koľko je reklám kolo ciest na alkohol. To je hanba tohto štátu. Že propaguje verejne najrozšírenejšiu drogu s vidinou z ľahkého zisku, kedy potom alkoholikov musí liečiť s mnohonásobnými nákladmi a so všetkými sociálnymi dopadmi na rodinu, na okolie a na všetko ostatné. Pozor na to. Málo bojujeme ako kresťania proti tomu.
málo. Teda, ako dobrý obránca postaví svoje najlepšie vojakov na stanovište, aby bdeli, predpokladajúc útok, tak musíme urobiť aj my. Sústrediť pozornosť tam, kde najľahšie pochybíme a kde sme najviac zraniteľnejší. Vieš, kde si najviac zraniteľnejší? Hneď teraz, vedel by si mi povedať. Ktorá je tvoja najväčšia slabina? To je veľmi dôležité. Lebo odtiaľ môžeš čakať útok diabla. Pozor. Už možno dneska večer. To je veľmi dôležité, aby ste vedeli. Tvoja je najslabšia stránka. Prečo? Lebo dobrý obránca, čo robí hradieb? Snaží sa toto miesto spevniť, sceliť, odrazí útok, ale na pár sekúnd, na pár minút, pozor, a musí namiešať dobrú maltu, dobre, namiešať dobre lepidlo, aby toto miesto tak zosilnil, aby na budúce, keď príde útok, ten útok neprichádzal z tej strany. Čo to znamená? Prichádzame k ďalšiemu. Preto musíme veľmi dobre vedieť, kde je to miesto je, aby sme sa vedeli brániť na druhý raz. A na to slúži, toto je skúsenosť, ktorá poučí každého z nás. A na to, kedy by to máme vedieť, viete, rozlišovať, kde tá obrana je najmenej účinná, na to slúži spytovanie svedomia. Nemyslím to pred svetou spoveďou, ale prax v duchovnom živote, ktorá duchovní autori odporúčajú robiť aj na obed, aj večer, každý deň. Sa to volá spytovanie svedomia ako modlitba. Nie ako hľadanie hriechov len. Aj to je jedna predposledná časť. Ale ako analýza a reflexia celého dňa. Pane, ako som prežil tento deň? A prechádzam si hodinu po hodine, večer v rámci mojej modlitby. Ako som reagoval? Ako som zareagovala na mamu, keď mi povedala niečo pravdivé a sa mi to nepáčilo? Pokorne? Či som povedal, čo sa staráš do mňa? Asi od veci si zastarala. A daj mi pokoj. Nemám chuť sa s tebou baviť. Idem preč, sa ponáhľam. Viete, my si vždy nahľadáme tie obrany. To znamená, v tom spytovaní svedomia, chlapci, devčatá, bratia a sestry, my potrebujeme zosilniť. Pravdivo pred Pánom, v tej Božej prítomnosti, vedieť si, oceniť a povedať, áno, Pane, viem, že v tomto zlyham. Ten jazyk môj je neposlušný. Viete, ak sa nedobre budeme poznať, ak sa budeme slabo poznať, nebudeme vedieť, ako máme zapasiť. Ja musím poznať svoje slabiny. Ja viem, že ja tú stovku nezabehnem. Že ja mám slabý odpich. Som dobrý na dlhé tráte. Zabehnem aj 5 kilometrov. Ale na stovke som slabý. Nemám švih. Viete, to poznáte to, hej, telesné, viete, každý máme aj v tom pohybovom, keď ste chodili na telesnú, viete, tak isto aj v tom, keď vieš, že ty si v tom slába, príklad poviem, keď vieš, že si slába v odpúšťaní, že sa urážaš, no to musíš na tom pracovať. Ako? No, že jednoducho budeš odpúšťať každému, vždy, že si urážlivá, no tak jednoducho nebudem urážlivá. Jednoducho poviem, no, musím to prijať tých 5 sekúnd hanby tej červene, ktorá vstupne, nemská je, tá sa nabere, viete, červení sme jak ráci, nevieme, čo máme povedať, zahryzni si do jazyka, napočítaj do 10 a potom ťa to prejde. Viete, to je tá skúška. V tom, čo potrebuješ, v tom musíš cvičiť, lebo tú pevnosť nezosilníš, ale práve naopak zoslabíš. Teda to spytovanie svedomia na to slúži. Teda už končím pomaličky, už len chcem len povedať to, že práve každý večer, keď ideme spať, mali by sme si toto urobiť. Taký sumár, reflexiu. Prečo? Lebo to ti pomôže aj ku sviatosti zmierenia, keď chodíš raz do mesiaca alebo každé 2 týždne. Ľahko sa ti bude spytovať svedomie a nachádzať na listoček, napísať svoje hriechy. Lebo už vieš, kde ťa to pánka tlačí. Nebudeš mať problém ju nájsť tú chybu. Ale keď nebudeš robiť spytovanie svedomia každý večer, no tak nebudeš vedieť. Povieš, no zás, čo mám povedať tomu farárovi? Fúr to isté. Och, ľudia, tá hamba. Poznáte to, ne? Ale nebuďte z toho smutní. Viete, ja tiež väčšinou z tých istých hriechov sa spovedám. Poviem vám príklad. Keď idete do sprchy, každý deň, každý druhý deň, si umývate vlasy,
tá špina je iná dnes, jak bola včera? Čo myslíte? Tá istá. Vždy tá istá špina. Není to ani zlatá špina, ani strieborná, ani olovená. Furt ten prach s tým potom a ja sa musíme umývať. To znamená, viete, prečo sa umývaš? Prečo sa sprchuješ často? Však nechaj si to raz do mesiaca. No nechaj si raz do mesiaca. No vidíš. A teraz si to porovnaj so svätou spoveďou. Jak často chodíš na svätú spoveď? Nehovorím, že máš chodiť každý deň. Pozor, hej, pozor. Vy hlavne, čo máte trošku úzkostlivé svedomie. Vy nemusíte chodiť ani každé dva týždne, stačí vám raz do mesiaca. Ale vy taký normálny, čo máte svedomie, viete, také normálne a viete, že je, no, mali by sme ísť, no, ale tá, no, nevyšlo dneska, ani zajtra. To znamená, viete, na to potrebujeme, viete, spoveď, svetú spoveď, sviatosť zmierenia, aby sme mali Krista v srdci. Aby sme mohli chodiť ku Eucharistii, ktorá je pokrmom na ceste do večnosti. Preto potrebujeme svetú spoveď, preto potrebujeme, viete, byť s Bohom. Teda, chlapci, dievčatá, bratia, sestry, to je možno taký úvod do toho práve, viete, aby sme, viete, v tom rozlišovaní tých duchov tak začali. Keď si to teraz nevedeli, nič si z toho nerobte. Od dneska môžete pokračovať. Sú o tom knihy, volá sa napríklad od Augustína Štvrhodinka úprimnosti. A takisto, keď by ste si čítali niektoré veci od Augustína, autora poľského jezuitu, niektoré veci má o tom, je o tom literatúry, dosť nájdete. Keď dáte rozlišovanie duchov u svätého Ignáca, napríklad sú aj stránky internetové a takisto, alebo spytovanie svedomia, takisto nájdete mnohé veci, keby ste sa chceli dopátrať. No a tak, keď chcete, by ste šli tak hĺbšie, viete, toho duchovného života, hovorím, urobte si duchovné cvičenia, už ktorékoľvek, no, či ignaciánske, je exercičný dom v Prešove, Piešťanoch, na internetovej stránke máte ponuky, kde môžete ísť trojdňové, päťdňové, šesťdňové, osemdňové, aj tridsaťdňové pre tých odvážnych. Aj také sú. Dá sa to zvládnuť. S Božou pomocou dva razy som to v živote zvládol. Takže, ale nejde tu o to. Medzi tým nebojte sa, sú aj dni pauzy. To není 30 dní v kuse. Aj po týždňoch, 4 týždne sú ignaciánsky duchovní cvičenia, ktoré niektoré majú 5 dní, 6 dní, 7 dní. Takže z mojej strany toľko, bol som trošku dlhý, až do hodiny sa to presunulo, ale to už keď som tu raz prišiel, tak toľko z mojej strany. Dobre, sú tu nejaké otázky, keby ste nejaké listočky mali. Prvá otázka, dáva choroby Boh, aby nás niečo naučil? Nie je predsa dobrý otec, ktorý chce pre nás len dobre? Samozrejme, Boh chce nám len dobre. Čo je to dobro? Večná spása našej duše. Teda, čo je dôsledkom, čoho je choroba? Choroba je dôsledkom hriechu. Tak keby ste sa ma opýtali, Boh chce, aby sme hrešili? Nechce. Boh chcel, aby sme zhrešili? Adam a Eva, aby zhrešili? Nechcel. Kto chcel, aby sme zhrešili? Diabol. Teda, ako sme hovorili, slobodne, v slobode sme tento krok urobili. Teda, ak choroba príde do života, choroba je dôsledkom hriechu. Takisto ako smrť. Môžeme povedať, dáva smrť Boh? Smrť je dôsledkom hriechu. Teda, do istej miery môžu choroby prísť do života. Prečo? Lebo keby si neochorel, nepriblížil by si sa k Bohu. By si povedal, a načo tebe Bože? A Boh, keď sa takedy toho Joba sa dotkol, to znamená, aj nás sa môže dotknúť Boh cez chorobu, aby nás priviedol k sebe. Hej, takže, viete, svätý Ignác hovorí, že ako ani choroba nie je väčší dar ako zdravie. Viete, joj, keby len zdravíčka Pán Boh dali. Pozor na to, my nevieme, či iste Boh je, ale to není cieľ nášho života. Cieľ nášho života je byť s Bohom večne. Teda večný život v nebi. Dobre, takže možno tak k tejto otázke. Ďalšia otázka tu je, raz som čítala, že máme mať viacerých duchovných vodcov pre rôzne oblasti a mať na to viaceré uhly pohľadov, lebo aj duchovný vodca je len človek a môže sa mýliť. Je to pravda? Ja sa nestotožňujem s týmto.
Máš mať len jedného vodcu, jak som hovoril. Obvodného lekára máš len jedného. Nemôže mať kartu u troch lekárov. U jedného môže mať kartu. Aj v tomto. Tak hľadaj, aby si mala jedného. Musíš mu veriť. To znamená, musíš mu veriť, že jednoducho on ti chce dobre. Preto hľadaj dobre, aby si našla to, čo on chce. Aby si ty našla takého vodcu. Dobre, takže aj v tom. Ja som proti tomu, aby si mala viacerých radcov, duchovných vodcov. Hľadaj jedného len, ale takého poriadného. A ešte tu jedna otázka. Prečo ma napadajú veľmi škardé myšlienky pri modlitbe v kostole? No tak diabol ťa chce odradiť od modlitby. To sa nečuduj tomu. Diabol nechce, aby si bola s Bohom. On chce, aby si bola s ním. S diablom. Jasné, že ťa. Čo máš robiť vtedy? Zachovaj pokoj. A povedz, odiď, Satan. Nechce mať s tebou nič. A môžeš povedať, Pane, svoje srdce dávam tebe. Ja chcem tu byť s tebou, Bože, v tvojej prítomnosti. Hej, takže viete, aj keď prichádzajú také myšlienky, nevšímaj si ich. Jeden duchovný otec hovorí a pýta sa, vieš, ako prelietávajú vrany? Kde prilietajú vrany? Na aké miesto? No kde vidia miesto, kde je také dobré miesto na hniezdo. To znamená, tam prilietávajú vrany. Oni si urobia na tvojej hlave hniezdo, tie zlé myšlienky. To znamená, nedovol im, aby na tvojej hlave si urobili hniezdo. Alebo muchy, viete, tie mesiarky, na akú polievku, viete, sa dajú? No takú vlážnu už. Tak tam a tam sadnú, viete, na ten koláč. Alebo a na aké miesto nesadnú? Keď je tá polievka horúca, vriaca, buď si istá, tam nesadnú. Teda, nech tvoje srdce horí Svätým Duchom. Nech je plné Svätého Ducha. Nech je rozpálené. A neboj sa. Také myšlienky, ktoré nebudú sadať. Preto rozpáľuj svoje srdce láskou. Rozpáľuj svoje srdce Svätým Duchom. A nemusíš sa báť, že tie myšlienky prídu. Takže odvahu v boji proti tým myšlienkám.